Dneska zvítal toto nového videjka. Dneska je tu Mat a Pat. No takže dneska budeme natáčať, ja vám to ukážem podržkame ty Pat. Ríšo, zavadie. Tak to nemusíme dopadnúť, ale môžeme. Dobre, ja vám to ukážem, jak to má byť. No. A tuto Mat je, teda Pat je vo strese. No teraz, dobre, nejsi kokso. Takže teraz ideš ty. Ani nevie natáčať, že? 3, 2, 1, go! Ide. A teraz idú a... Takže láka od... Teho. Takže teraz ide kdo? Ja. Teraz ideš ty a ty ma zákaž... Hej, ty ma zákaž natáčania. Je to 2 a to nie je proti. 3, 2, 1, go! Ide. Pekne, teraz idem ja, alebo neviem, dole. Thanos alebo 356. Thanos. Ten, kto mi stojí bez toho popísam. Ten, kto mi stojí bez toho popísam. Ten, kto mi stojí bez toho popísam. Dobre. Idem teraz. To lepšie nie. Teraz ide on. No tak si rývnutý teda. Prepač. Jak sa cítiš, že ste rývnutí? Ne. No tak asi neodpovedá. Škoda. 3, 2, 1, go! Pekne, síce to je bosko. Síce to ľudia možno videli, ale mám tuto skvelé kľúčky. No takže toto je aký typek, a toto bolo všetko a dajte like pre Mata a odber pre Paťa, teda Pata. Toto bolo všetko, napíšte do komentárov, ktorému ste najviac fandili, dúfam, že mne. No a toto bolo všetko a zatiaľ čus!